Jediná náhoda môže zmeniť váš život. O čo hrám? O všetko. Čo je v tom kufríku? Kopa peňazí. Máme tu drogovú vojnu. Jediná chyba. Mám to pod kontrolou. Vás môže oň pripraviť. Mohli by ste stáť pokojne. Nakoľko je nebezpečný? V porovnaní s čím? S morovou nákazou? Tí ľudia ho zabijú. Tommy Lee Jones a Javier Bardem v thrilleri bratov Coenovcov ocenenom 4 Oscarmi. Nezastavíš, čo má prísť. Vyber si. Táto krajina nie je pre starých. V piatok večer na Jednotke.